na niekoľko úloh. Väčšinou na záver tej relácie ja mám také, že napíšte mi, aké máte zlozvyky pri čítaní. Napíšte mi, akú situáciu z knihy, aká situácia z knihy sa vám tak zapáčila, že ste ju potom začali sami robiť. Napíšte mi, čo robíte pri počúvaní literárnej revy a oni vždy do dvoch týždňov majú napísať. No a toto je veľmi zvláštny človek, s ktorým som sa veľmi teda rád zoznámil, ktorý mi napísal poctivo takto rukou napísaný list a ja vám z neho veľmi rád kúštik prečítam. Lebo zase to je taký list, že dostal som aj jeden taký, že ktorý by sa nedal čítať. Vážený pán, počiarkujem len vo svojej knihe a len keď mám vypité. A na druhý deň otváram oči, čoho som bol schopný. Nejdem od knihy preč, lebo potom treba spraviť toto a ešte toto a knihu, ale aj inú robotu nájdem o dva dni. Raz som čítal Hemingwaya vo vani, no a on tam jedol pomaranče a pil rum. Rýchlo som sa osušil, narýchlo obliekol a už som bol v obchodníku. Lenže nemali pomaranče, len grepy a rum len 38%. Nevadí, tak som sa uvelebil vo vani a keď som sa prebudil, kniha plávala vo vode. Potom ma napadlo, že Hemingwaya som vlastne prečítal aj iným, hlbším spôsobom. Minule ste sa pýtali, čo robíme pri počúvaní revy. No, napríklad som brúsil vrtáky. Keď ste hovorili, začal som brúsiť. Potom som nezachytil začiatok. Tak som začal brúsiť druhý vrták. Potom bola poviedka veľmi zaujímavá. A vyčítal som si, že som nezachytil začiatok. A tak ďalej. Nemal som brúsiť. Potom bol začiatok nezáživný. Začal som brúsiť. Zasa som spravil chybu. Zasa ma mrzelo, že som nezachytil začiatok. Čaute, Peter.